Plešivecká planina od vekov skúšaná neskrutnými prírodnými silami, tajomne krásná i vábivá, len zriedka kedy hostí turistov a milovníkov divej krajiny. Nedávno sa tu utáborili pracovníci Múzea slovenského krasu a výskumníci jaskýň. Na miestach závrtov, vytvorených činnosťou vody, pred milión rokmi odrobovaním horním sa vytvorila priepasť, ktorú nazvali tunajší pastieri Zvonivou. Jaskyniari zameradi a dôkladne preskúmali veky ukryté, rozprávkovo tajomné podzemné priestory. V hĺbke 100 metrov je hlavný dom, obklopený chodbami. Skupina doktora Antona Droppu mapuje priepasť. Prekvapujúcou zvláštnosťou sú mamutie kvaple, najväčšie v Európe. Ešte mnohé a mnohé prírodné krásy slovenského krasu čakajú na svojich objaviteľov a prvých návštevníkov.